そうでは、Namaste, drahí. Om namo bhagavate vasudevaya. Zdravím biele svetlo stvoriteľa. Jedna z najvyšších mantier požehnania, jasnosti, múdrosti a okamžite priťahuje najvyššiu lásku a svetlo, ktorou sme. Svetlo a láska najvyššieho božského zdroja. Veľmi mocná mantra. Tak ja som sa dnes vybrala bez stojanu, bez statívu, takže po celý čas budem držať tento telefón. Preto toto video bude krátke, hurá, konečne. Je veľkou výzvou pre mňa priniesť jednoduchosť v pár slovách, vyjadriť to podstatné. Takže dnes to bude pre mňa taká výzva. Dnes, kedy to natáčam, je prvého dňa novembrového 2020, 1.11.2020 a toto video bude smerované na dary mesiaca november. Budem hovoriť a pomáhať si energiou čísla 11. A v ďalšom videu, ktoré prinesiem o pár dní, bude smerované na výzvy tohto mesiaca. A to bude energia 2 plus 4 je 6. Energia 6 je energia spojenia. Takže 11. Posvetné číslo. Mimochodom, celý tento mesiac je nesmierne vzácny, pretože nesie všetky tri veľmi vysoké duchovné čísla, majstrovské čísla. 11. mesiac roku 22 a dohromady, keď sa to spočíta, 11 plus 22 je 33. Takže máme mesiac, v ktorom sú energie všetkých troch majstrovských čísiel. 11, 22 a 33. Dnes budem hovoriť o tom, aké sú dary tohto mesiaca. A tie sú vyjadrené práve v čísle 11. 11 v tarote symbolizuje božskú spravodlivosť. A to je veľmi dobrá správa. Pretože po všetkých tých mesiacoch obrovských zmien, ktoré sa dotýkajú nás všetkých, prichádza mesiac, ktorý budeme cítiť, ako doslova sa Boh dotýka našich srdc. A vyvažuje sa všetko cez ten prúd božskej lásky, múdrosti a všetko sa vnáša do prirodzenej rovnováhy.
do božskej spravodlivosti. Je dôležité vnímať teraz, že všetko je také, aké má byť. Všetko je také, aké je to v súlade s božským plánom. Preto tento mesiac, ten dar, ktorý prichádza a ktorý zároveň nám prináša prvý a druhý deň, v tomto mesiaci prvý deň, prvého je deň všetkých svätých, druhý, 2.11. je deň, ktorý sa týka dušičiek. A 11. doslova otvára brány medzi realitami, brány medzi dimenziami. Tie závoje medzi realitami sú veľmi jemné, stenšené. A môžeme vnímať dotyk Božích sfér. Môžeme vnímať prepojenie s vyšším ja. Prepojenie s duchovnou rodinou. Spojenie s anielmi, archanielmi. S našou kozmickou rodinou. S miestom nášho duchovného pôvodu. Pokiaľ dokážeme byť jedenáska v neutralite. Neutrálny. To znamená ani biele, ani čierne. Alebo aj biele, aj čierne. Cez súcit, cez prijatie. Každý jeden deň nám bude prichádzať navigácia cez božskú spravodlivosť, cez symboly, cez rôzne udalosti, v ktorých bude návod. V ktorých bude symbol, odkaz. Čo teraz mám vedieť? Ako som sa vychýlila z rovnováhy? Takže vnímajme, tá jedenáska zároveň znamená aj tým samotným, nemôžem vám ukázať druhou rukou, pretože tá drží teraz telefón, ale keď jedenáska znázorňuje kanál, napojenie, tá tepna na naše vyššie ja a tá tepna na Matku Zem je úplne otvorená. Preto je tak dôležité vnímať, že tie posolstvá, pomoc, liečenie prichádzajú ľahúčko a okamžite. Buďme vnímaví v okamihu, ako nás niečo zaujme, ako sa nám niečo stane. Napríklad, bolo to včera. Bol to úplne pre mňa jasný signál. Išla som sa okúpať do jazera. Milujem to. To otužovanie. A šla som na bicykli. Cez rozbáhnené pole. Pretože veľmi pršalo. Bol tam jeden taký úzky rigol, cez ktorý som si to viedla. A bolo to skutočné majstrovstvo udržať sa v tom rigole. Lenže moja myseľ bola naozaj plná toho, čo sa teraz deje. Stretla som 2 hliadky policajtov, ktoré ma nezastavili, ale vo mne sa všetky tie pocity odporu, všetky tie pocity strachu a toho testovať, netestovať. Všetko sa to vo mne zintenzívnilo. A ja v tom rigole som jednoducho stratila rovnováhu a spadla som. A koleno sa buchlo o ten rám bicykla. Okamžite opuchlo. Bolesť. A v tej chvíli som poznala ten odkaz celej tej situácie, v ktorej som bola. Koleno symbolizuje pokoru. Zároveň ego. Keď súdiš niekoho ego, stávaš sa tým. A asi viete, na čo narážam. Takže v tej chvíli mi došlo, aké je veľmi dôležité vrátiť sa do pokory. Do stredu. Pretože naozaj prechádzame prostredím veľkého bahna. Sme v škorpiónovi. A škorpión nám jasne ukazuje pravdu. A jasne nám ukazuje aj to, že nemáme súdiť, to je tá energia zároveň jedenástky. Nesúď, nehodnoť, neposudzuj, pretože všetko sa deje pre teba.
všetko, čo táto doba v tebe prebúdza, je to, čo je dôležité, aby si prijala, prijal. Rozpustila láskou svojej duše a nechala odísť, uvoľnila. Je to všetko, čo nás... Všetko, čo sa nás dotýka, všetko, čo nás zraňuje, je to, čo zrkadlí našu dušu, naše vnútro, naše podvedomie, čo sa má uvoľniť, oslobodiť. Sme stále... Začiatok tohto novembra je v znamení splnu. Je spln v znamení býka. Celý tento spln rozžiaruje ešte spojenie mesiaca a Uranu v znamení býka. Čiže slnko v škorpiónovi, mesiac, Uran v býkovi. Potrebujeme sa oslobodiť, ale kľúč k tej slobode je v našom vnútri. Všetko, všetko, čo je v nás zosilnené, celé tie, všetky tie drámy, sú pocity, ktoré máme oslobodiť my sami. Očistiť našu dušu. Takže áno. A tesne predtým, ako som išla nahrávať, zase od Matúša prišlo duchom cielené, pretože duch nám posiela v každom okamihu jasné posolstvá, ktoré potrebujeme vedieť. A zároveň my sa stávame tým nástrojom napojenia. Zároveň cez nás prichádzajú jasné odkazy pre iných. Keď dokážeme byť v tom strede, je to skutočné umenie. Keď dokážeme vnímať, že v každom jednom z nás je posol, že vzájomne sa obohacujeme a odovzdávame si odkazy, ktoré potrebujeme vedieť. A Matúš vždy, keď to cíti, otvorí si nejakú knihu a napíše si myšlienku, ktorá ho inšpirovala. A dnes poslal na našu skupinu messengerovú rodinnú toto. Aha, tak toto bude asi lepšie. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Lebo kto bude súdiť? Lebo ako budete súdiť vy, tak budú súdiť vás. Akou mierou budete merať vy, takou sa namerá vám. Prečo vidíš smietku v oku brata a vo svojom oku brvno nevidíš? Alebo ako môžeš povedať bratovi, dovoľ, vyberiem ti smietku a ty máš v oku brvno? Vyhod najskôr brvno zo svojho oka a potom budeš vidieť a môcť vybrať smietku z oka svojho brata. Je to z Evanjelia Matúša. Keď len túto jedinú vec dokážeme byť v strede a nesúdiť. Keď zameriame svoje vedomie, aby sme nehodnotili, aby sme sa prestali sťažovať, aby sme prijímali všetko a každú situáciu. Táto veľká premena sa deje v tom vzácnom spojení božského srdca, nášho srdca, srdca Gaj, v tom vzácnom spojení od srdca k srdcu. Vidieť v každom božskú lásku.
keď sme v neutralite. Nedotýka sa nás nič zlé. Keď máme v sebe odpor, priťahujeme odpor. Priťahujeme presne tú energiu, ktorú v sebe máme. Keď máme v sebe lásku a udržíme v sebe lásku, vibráciu, vďačnosti a všetkých kvalít lásky, ktorými nás Boh obdaroval a my ich zušľachtujeme. Priťahujeme k sebe tých ľudí, tie situácie a žijeme v nádhernom svete. Toto je ten prienik realít, ktorý sa teraz deje a môžeme často cítiť, ako by sme žili vo zvláštnom svete, kde sa deje niečo veľmi zvláštne. Prienik realít, pretože do tejto prítomnosti prenikajú skúsenosti, zranenia, ale i dary a požehnania tých minulých zasvetení, ale rovnako sem prenikajú a dochádza k prelínaniu vyšších úrovní bytia, naše vyššie ja, iné paralelné reality, ktoré sú v iných úrovniach, v iných dimenziách. A dokážeme to vnímať až tedy, keď sa upokojíme, dostaneme do neutrality. Vy presne viete, čo máte robiť. Každý jeden z nás to vie. Tá duša je teraz tak živá. Tá intuícia, to je tá jedenástka, dvojka, je tak živá. Ja a Boh sme jedno. To je tá jedenástka. Boh cezo mňa prináša svetlo na zem. A Boh cezo mňa očisťuje Gáju, ľudské vedomie. A Boh cez nás všetkých spoznáva sám seba, cez všetky tie skúsenosti. Všetko je vzájomne spojené. Tak ako medzi, keď sa končí noc a začína deň, a keď sa končí deň a začína sa noc, to sú tie momenty, to svitanie a ten súmrak, ten moment, kedy nahrávam toto video, ten moment tesne po prebudení a tesne pred zaspávaním. Sú tie momenty dňa, kedy môžeme využiť oveľa intenzívnejšie ten čas napojenia na Boha vo svojej modlitbe, v otvorenom srdci, v poďakovaní sa napriek tomu všetkému a vďaka tomu všetkému, čo sa deje. Ten svet nás vedie bližšie k sebe, k svojmu srdcu. Toto je ten čas, kedy božské vedomie, tá božská spravodlivosť, tá sila, ktorá uvádza všetko do rovnováhy, nás vedie, vyrovnáva a harmonizuje s našim božím plánom. Preto prebuďme v sebe tie kvality bytia, ktoré túžime zušľachtiť, ktorými sa túžime stať. Láska, súcit, jednota, harmónia. Ty vieš. Tak. Požehnávame vám. Nech slnko vo vašom srdci vám žiari v každom okamihu. Slnko je božské vedomie, ktorým sme, a srdce je nádoba lásky, cez ktorú tvoríme tu v pozemskom živote. Slnko v srdci je energia, ktorá prepája nebo a zem cez túto prítomnosť. To sme my všetci v tejto chvíli. Prajeme vám požehnaný čas múdrosti. Namaste.
jednoty zrodená, duchom prebudená.